Ľudová mariánska univerzita. Opätovné spoznávanie seba. Stanovy, cesta a zrkadlo. Spoločne kráčať ku generálnemu zhromaždeniu 2026. Vítajte na poslednej lekcii kurzu UPM 2025, ktorý je venovaný základným stanovám Máriinho diela. Kurzu, ktorý nás má sprevádzať na ceste ku generálnemu zhromaždeniu, ktoré sa, ako vieme, bude konať v roku 2026. V 5 lekciách sme si chceli spoločne prečítať a objaviť hlavné časti našich stanov, ale aj ponúknuť poznatky, ktoré by nám pomohli rozšíriť obzor zasadením do širšieho kontextu. Preto sme sa venovali úlohe pravidiel a štatútov v rôznych iných charizmách. Venovali sme sa našej histórii, vzťahu s katolíckou cirkvou počas schvaľovania základných stanov Máriinho diela. A napokon sme hovorili aj o vzťahu medzi pravidlami a slobodou každého z nás. Dnes sa chceme zaoberať poslednou časťou stanov, ktoré chceme opäť dať patričný význam a dôležitosť. Preto tu máme 3 výnimočných hostí, ktorí sú s nami spojení z 3 rôznych kontinentov. Z Afriky, Európy a Ameriky. Začneme v Brazílii, kde nám Cristiane Ganda Ribeirova ponúkne právne, ekleziologické a charizmatické čítanie stanov. Cristiane je právnička, kanonistka, pracuje na Vyššom inštitúte kanonického práva arcidiecézy Goiânia. Je sudkyňou diecézneho cirkevného súdu. Vitaj, Chris. Stanovy nás opisujú takto, ako univerzálne súkromné združenie pápežského práva. Čo táto definícia znamená, ako súvisí s našou charizmou? Tieto pojmy sú vyjadrené na začiatku stanov v prvej časti, ktorá sa zaoberá práve identitou diela a hovorí o našej charakteristike, prirodzenosti, čiže kto sme, o našich cieľoch, čo robíme a o našom duchu, ako žijeme. To je obsah prvej časti, kde je vyjadrené, že máme v cirkvi právnu subjektivitu, čím sa potvrdzuje naša existencia ako špecifickej skupiny veriacich s právami a povinnosťami. Ako Máriino dielo sme súčasťou cirkevného kontextu, v ktorom sme uznávaní ako hnutie. Je to Duch Svätý, ktorý dáva vzniknúť charizmám v službe cirkvi, z ktorých každá má svoj špecifický spôsob, ako uvádzať evanjelium do praxe. V našom prípade je to jednota, ktorá je našim charakteristickým znakom. Naše stanovy zdôrazňujú, že chceme žiť pre ut omnes, pre jednotu, spolu s najrôznejšími kategóriami veriacich, ľuďmi rôznych vekových kategórií a stavov života, ako sú deti, mládež, dospelí ľudia, žijúci v manželstve alebo slobodní, laici, klerici, reholníci. Tým sa otvára priestor pre spoločenstvo medzi rôznymi povolaniami v cirkvi. Opisuje sa tam tiež úplná otvorenosť nášho spoločenstva, o ktoré sa usilujeme s našimi bratmi a sestrami z iných cirkví a cirkevných spoločenstiev. A tiež s ľuďmi, ktorí vyznávajú iné náboženstva alebo nemajú náboženské presvedčenie, ale s ktorými zdieľame tú istú túžbu obnoviť spoločnosť. Preto ekleziológia nášho spoločenstva je vyjadrená v stanovách, ktoré nielen podávajú normy, ale vyjadrujú aj charizmu. Preto môžeme povedať, že stanovy majú dvojaký účel. Orientujú a usporadúvajú vnútorný aj vonkajší život tých, ktorí sa na nich plne zúčastňujú. I pre tých, ktorí majú vzťah k tomuto spoločenstvu, ktorým je Máriino dielo.
V tomto cirkevnom kontexte, do ktorého sme začlenení, nás katolícka cirkev právne uznala ako jeden zo svojich výrazov. Inými slovami, dostali sme právny status, pretože cirkev sa potrebuje organizovať tak, ako sa organizuje široká spoločnosť. V cirkvi máme fyzické osoby a právnické osoby. Fyzické osoby sú Božím ľudom, zatiaľ čo právnické osoby sú skupinou, ktorá sa organizuje za určitým účelom, ktorá po právnom uznaní získava práva a povinnosti. Príkladmi právnických osôb v cirkvi sú farnosť, diecéza, inštitúty, nadácie, prelatúry a tiež združenia veriacich, ako je to v našom prípade. Preto sa naše hnutie považuje v cirkvi za právnickú osobu a vyjadruje sa vo forme združenia veriacich. Chris, pozrime sa na to bližšie, ale prečo nás nazývajú združením veriacich? Združenie veriacich vzniká vtedy, keď sa skupina veriacich rozhodne spojiť alebo združovať s určitým cieľom a dostane na toto poslanie súhlas cirkvi. A presne to sa stalo aj nám. Po tom, čo sa Chiara prvé fokolárinky spojili a pocítili túžbu žiť pre jednotu, sa k tomu cieľu pridali aj ďalší ľudia. Združenia veriacich môžu byť verejné alebo súkromné. Ak sú verejné, rodia sa v priamom spojení s hierarchiou, s cirkevnými autoritami, ktoré sú zodpovedné za ich riadenie, podobne ako sú v našich krajinách verejné orgány riadené priamo štátom a sú zodpovedné za poskytovanie konkrétnych služieb spoločnosti. Verejné združenia veriacich sú riadené cirkevnou autoritou a sú špecificky zamerané na vyučovanie kresťanskej náuky, na verejnú bohoslužbu alebo iné úlohy v mene cirkvi. A na druhej strane súkromné združenia veriacich, ako napríklad hnutie Focolare, sú tie, ktoré vznikli z iniciatívy jednotlivcov, teda z iniciatívy samotných veriacich a sú nimi riadené. Venujú sa rôznymi spôsobmi apoštolátu a charite. A pridajme ešte jeden prvok. Súkromné združenia veriacich môžu venovať svoju činnosť územiu, na ktorom vznikli. V takom prípade budú spojené s cirkvou prostredníctvom biskupa danej diecézy, v ktorej sa nachádzajú. Ten je potom kompetentnou autoritou, ktorá združenie sprevádza, usmerňuje, dokonca schvaľuje. Existujú však aj iné súkromné združenia, ktoré vznikajú pre apoštolát mimo hraníc diecézy a ktoré cítia poslanie ponúknuť svoju službu celej cirkvi. V týchto prípadoch nestačí sprevádzanie a dohľad diecézneho biskupa. Preto sa nazývajú medzinárodné alebo univerzálne združenia. A tie sú priamo spojené so Svetou stolicou prostredníctvom určitého dikastéria. To znamená, že sú schválené a zriadené priamo Svetou stolicou a závisia od nej bez sprostredkovateľov. Svätá stolica je zodpovedná za monitorovanie vývoja ich organizácie a preto sa nazývajú aj pápežského práva. A to je prípad hnutia Focolare. Hnutie Focolare je teda združením veriacich, súkromným, univerzálnym a pápežského práva. Vzniklo zo súkromnej iniciatívy zakladateľky so skupinou, ktorá sa chcela združovať. Riadia ho jeho členovia, neobmedzilo sa na mesto Trident, ale rozšírilo svoj apoštolát do celého sveta. Bolo schválené a založené priamo Svetou stolicou a jeho spojenie s cirkvou je prostredníctvom dikastéria pre laikov, rodinu a život. A takto nás právne opisujú naše stanovy. Ako môžeme dnes čítať stanovy a chápať opísané právne aspekty vo vzťahu k životu diela? Právny aspekt je silne prítomný, pretože stanovy sú nástrojom, ktorý uvádza práva, povinnosti,
organizáciu, riadenie a ciele hnutia Focolare, ale prinášajú aj celé Chiarine duchovné dedičstvo, čiže charizmu danú Duchom Svätým, ale odetu do noriem. Na ich pochopenie je preto potrebné mať aj teologický pohľad. Zohľadniť, ako Chiara vnímala dielo a jeho organizáciu a tiež vedieť čítať, čítaním v jednote, dôležité fakty našich dejín. Tieto prvky už v priebehu rokov vysvetlila samotná Chiara prostredníctvom všetkého, čo povedala o diele a o spiritualite. Môžeme teda povedať, že práve skúsenosť spirituality nám umožňuje chápať stanovy vo svetle charizmy, myšlienok a zámerov zakladateľky. A práve tento život je vyjadrený kanonickým právom a ponúka nám širší a jednotnejší pohľad. Zisťujeme teda, že stanovy sú zrkadlom, v ktorom môžeme spoznávať samých seba, v ktorom je možné čítať Márino dielo integráciou právnej, cirkevnej a charizmatickej perspektívy. Práve toto zabezpečuje, že dielo nie je abstraktnou identitou, ako sú pre nás často veľké organizácie, ale že je domovom, miestom, kde môžeme osobne a komunitne žiť charizmu jednoty. Teraz by som vás chcela pozvať na praktické cvičenie, aby ste videli, aké krásne je otvoriť stanovy a nájsť v týchto právnych riadkoch bohatstvo našej spirituality, našej histórie a nášho poslania. Prejdime teda k časti, ktorá sa týka riadiacich orgánov, ktoré sme študovali v predchádzajúcej lekcii, presnejšie prezidentstva. Oficiálne dokumenty bývajú veľmi objektívne, pokiaľ ide o vládu, predsedníctvo nejakého subjektu. Najprv stanovujú podmienky, aby niekto mohol túto službu vykonávať. Potom opisujú povinnosti s ňou spojené. Napríklad v brazílskej ústave sa píše, že na to, aby sa osoba mohla stať prezidentom Brazílskej federatívnej republiky, musí mať brazílsku štátnu príslušnosť, plný výkon politických a občianskych práv a musí mať viac ako 35 rokov. V talianskej ústave sa uvádza, že prezidentom môže byť len taliansky občan, ktorý má občianske a politické práva a má viac ako 50 rokov. V oboch prípadoch sú úlohy spojené s funkciou prezidenta. V oboch prípadoch sú úlohy spojené s funkciou prezidentstva uvedené nižšie. A čo hovoria naše stanovy o vedení Márinho diela? Stanovujú, že prezidentka má byť žena a laička, pričom spoluprezidentom má byť kňaz Focolarin. Neobmedzujú sa však len na právny aspekt, že prezidentkou musí byť žena Focolarinka s večnými sľubmi. Nie. Prečítajme si spoločne, čo hovoria články 2 a 3. Článok 2. Hnutie Focolare sa nazýva Márino dielo, pretože svojou typickou spiritualitou, ktorá, tak ako Mária, duchovným spôsobom privádza na svet Krista, rozmanitosťou svojho zloženia, svojim univerzálnym rozšírením, svojimi vzťahmi s kresťanmi iných cirkví a cirkevných spoločenstiev, s osobami iných vierovyznaní alebo aj nenáboženských presvedčení a pod prezidentstvom ženy laičky poukazuje na svoje osobitné puto s Pannou Máriou, Matkou Krista a každého človeka, a nakoľko je to len možné, túži byť jej sprítomnením na zemi a akoby jej pokračovaním. Článok 3. Márino dielo svojim zameraním na obnovu jednotlivcov, cirkvi a spoločnosti, rozmanitosťou a univerzálnosťou osôb, ktoré doňho patria, svojimi cieľmi, svojimi aspektmi, svojimi dialógmi a dielami, ktoré vykonáva, odzrkadľuje istým spôsobom aj črty cirkvi tak, ako dcéra výzor svojej matky.
Vidíte, ako krásne to opisujú stanovy? Sme dielo, ktoré chce byť prítomnosťou Márie, prijímať všetkých ako deti, dávať svetu prítomnosť Krista. A tu chápeme, že laické a ženské predsedníctvo, ktoré predkladá článok 2, nie je výsledkom vnútornej vládnej politiky alebo feministickej tendencie doby, ale charizmy, ktorú vzbudil Duch Svätý, aby sme svetu ponúkli Máriinu materinskú prítomnosť, projekt, ktorý sa začal Chiarou a bude pokračovať v dejinách. A preto v sebe nesie niečo prorocké. Ako teda máme pristupovať k stanovám? K stanovám pristupujme bez strachu správneho textu, teda s otvoreným srdcom. Pretože ako sme videli na tomto krásnom kurze, tieto stránky opisujú našu spiritualitu a naše poslanie v právnej forme a s pokynmi, ako ich môžeme konkretizovať. Stanovy obsahujú všetky povinnosti prezidentky a spoluprezidenta, čo musia schváliť, čo musia dodržiavať, aké sú ich povinnosti v kanonickej oblasti, v občianskej oblasti, ale obsahujú aj jadro ich poslania, čiže Boží plán. Pozrite sa, aké je to krásne, a preto si prečítajme spolu články 82 a 91. Článok 82. Prezidentka vo vzťahu k osobám, ktoré sú jej zverené, alebo sú povolané patriť akoukoľvek formou do tohto diela, sa má trvalo snažiť zosobňovať ideál diela, odzrkadľovať úlohu Márie, matky jednoty, a jej predsedníctvom má byť predovšetkým predsedníctvom lásky. Článok 91. Spoluprezident má pokladať neustálu hlbokú jednotu s prezidentkou za svoju prvoradú povinnosť, ktorú má vykonávať z celého srdca a v plnej radosti. V nej má vidieť symbol jednoty diela, ktorému má spolu s ňou alebo v jej zastúpení slúžiť aj on. Prezidentke má trvalo umožňovať, aby mohla vo svetle Ježiša medzi nimi preskúmať svoje myšlienky a rozhodnutia, čím jej poskytne väčšiu istotu, že je Božou vôľou, čo požaduje od tých, ktorým predsedá. Sú to články, ktoré nám umožňujú objaviť krásu Božieho diela, ktoré osvetľujú misiu a okrem iného hovoria, že prezidentka má autoritu nad Máriným dielom, autoritu, ktorá vyjadruje a zaručuje jednotu celého diela a že postava spoluprezidenta je mimoriadne dôležitá, pretože umožňuje, aby sa pri výkone tejto autority uplatňoval predpoklad každého iného pravidla. Hovorí sa, že prezidentka hľadiac na Máriu sa stará o dielo s hlbokou láskou, čiže vykonáva predsedníctvo lásky. Spoluprezident po jej boku zaručuje Ježiša medzi nimi a najhlbšiu jednotu. Inými slovami, okrem vymedzenia úloh jednotlivých osôb, stanovy vyjadrujú základnú smernicu pre riadenie diela, riadenie s Ježišom medzi nimi. Uviedla som príklad prezidentstva, ale krásu týchto funkcií možno nájsť aj v povinnostiach poradcov, v účasti jednotlivým odvetviam, v dialógoch. Pretože je to krása charizmy, ktorá je vyjadrená v stanovách. Túto úlohu teda môže splniť každý z nás. A tak za domácu úlohu si dajme vyhľadať v stanovách všetko, čo sa nás týka a opisuje našu príslušnosť k Márinmu dielu. Stanovy totiž obsahujú všeobecné usmernenia práve preto, aby sa zachovala jednota hnutia. Potom môžeme využiť aj pravidlá jednotlivých odvetví, aby sme videli, ako sú rozpracované jednotlivé pravidlá toho, čo už bolo všeobecne opísané v stanovách. Sú teda s nimi úzko prepojené. Ďakujeme ti, Chris, že si nám pomohla objaviť hĺbku významu, ktorý vyjadrujú právne pojmy našich stanov, lepšie pochopiť, kto sme, aké je naše miesto v cirkvi a objaviť celé bohatstvo a jedinečnosť, ktoré obsahujú naše stanovy.
Teraz sa presunieme do Afriky, pôjdeme na pobrežie Slonoviny, kde sa stretneme s Rafaelom Takungangom. Je právnikom, zaregistrovaným v Kamerune a má tiež diplom z kanonického práva a z pedagogiky. Rafael je zonálnym delegátom hnutia Focolare pre stredozápadnú Afriku a spolu s ním sa budeme venovať časti stanov venovanej práve zónam. Rafael, vieme, že Márino dielo je roztrúsené po celom svete, ale ako udržať pohromade a zjednotené také rozdielne národy, kultúry, náboženstva a ľudí? Základné stanovy hnutia opisujú realitu zakorenenú v katolíckej cirkvi so špecifickou spiritualitou jednoty a zároveň stanovujú štrukturovanú organizáciu, ktorej cieľom je konkretizovať spiritualitu založenú na evanjeliovom živote, ktorý ovplyvnil milióny ľudí na celom svete. V tejto časti nášho podrobného štúdia našich stanov sa budeme zaoberať 5. a 6. časťou. 5. časť sa zaoberá organizáciou zón a 6. časť sekciami, vetvami a hnutiami. Zóny sú členením Márinho diela na určitom území, zatiaľ čo sekcie, vetvy a hnutia označujú špecifické povolania, čím sa diverzifikuje úroveň členstva jednotlivých skupín ľudí. Z týchto častí noriem vyplývajú dve charakteristiky, ktoré pripomínajú špecifický cieľ diela a zároveň prax cirkvi, ktorú tak často pripomínal pápež František vo svojom magistériu. A tieto dve charakteristiky sú jednota a synodálnosť. Jednota v rozdielnosti, to je spoločná niť, ktorá sa tiahne celou našou štruktúrou. Každá zóna, každá sekcia, každá vetva, každé hnutie je zamerané na tento cieľ, aby všetci boli jedno. Rešpektujúc špecifika každého z nich podľa vzoru, dalo by sa povedať, trojičnej jednoty. To sa neustále pripomína tak vo vzťahu medzi zónou a centrom diela, ako aj v dynamike vzťahov medzi jednotlivými zložkami samotnej zóny. Synodalita. Len z účinného a efektívneho spoločenstva rešpektujúceho rôzne úlohy a funkcie a rôzne životné stavy sa rodí správny spôsob žitia charizmy. Každý z nás je dôležitým protagonistom a všetci sú povolaní prispieť svojim dielom k budovaniu spoločného domu. Je to špecifický dar, nie uniforma, sploštenie, ale rozmanitosť, umocnenie bohatstva, ktoré do jednoty prinášajú rôzne povolania. Vieme, že katolícka cirkev, hoci je univerzálna, žije prostredníctvom jednotlivých cirkví, ktoré majú vo vzťahu k Svätej stolici určitú autonómiu. Existuje aj pre nás určitá forma fungovania a autonómie na miestnej úrovni. Článok 115 stanov definuje zónu ako realitu Márínho diela, prítomnú na určitom vymedzenom území. To ale neznamená, že dielo je konfederáciou autonómnych zón na rôznych územiach, ale že celé dielo je prítomné v každej zóne. Zóna nie je akýmsi kúskom diela, ale celým dielom, tak ako je Kristová cirkev prítomná a činná v každej konkrétnej cirkvi. Latinský výraz v kódexe kanonického práva túto analógiu vyjadruje lepšie. A hovorí, v ktorej a z ktorej existuje jedna a jediná katolícka cirkev. Je na prezidentke diela, aby zriadila zónu, to jest, vymedzila jej územnú pôsobnosť a aby v súlade s článkom 84 základných stanov so súhlasom Generálnej rady vymenovala delegáta a delegátku pre každú zónu diela.
Už niekoľko rokov je prax taká, že toto vymenovanie sa uskutočňuje po širokej konzultácii s členmi diela v danej zóne, aj mimo nej, o možných kandidátoch na túto funkciu. O takto zriadenej zóne sa môže povedať, že je konštituovaná. A to vtedy, keď má obe sekcie konštituované podľa noriem svojich pravidiel a má primerane rozvinuté hlavné prejavy diela, aby mohli byť zastúpené v zonálnej rade. V praxi sa tá zóna nazýva konštituovaná, keď ju okrem zodpovedných pre zónu tvoria aspoň 3 konštituované fokoláre za každú sekciu, pričom každé z nich má aspoň 4 fokolárínov spoločného života a 2 fokolárínov žijúcich v manželstve s večnými sľubmi. Každá zóna má potom svoje vlastné riadiace orgány, ktoré závisia od centra diela. Na zachovanie stále živej duchovnej a operatívnej jednoty medzi centrom diela a dielom v zónach a na zaistenie ich jednotného a vyváženého rozvoja stanovy ustanovujú, aby prezidentka navštevovala zóny. Aby 2 delegáti zóny pravidelne cestovali do centra a tak obnovovali putobratské jednoty a podávali správu o rozvoji svojej zóny. Pokúsim sa vysvetliť, čo znamenajú tieto návštevy. Predstavme si na chvíľu dielo ako strom. Centrum diela je kmeň. Zóny sú hlavné konáre, vetvy. Návšteva prezidentky je ako miazga, ktorá sa z kmeňa dostáva do každej vetvy a zabezpečuje harmonický rast celého stromu. 2 delegáti pre zónu sú zodpovední za dielo na danom území, ktoré im bolo zverené. Ich úloha je ústrednou postavou v stanovách, ktoré presne právne opisujú ich povinnosti a je to funkcia, ktorá si vyžaduje určité požiadavky a je na určitú dobu. Funkcia trvá 3 roky a môže byť 3-krát po sebe opätovne potvrdená. Všetci zonálni delegáti strácajú svoju funkciu hneď, ako je zvolená nová prezidentka diela. Funkciu 2 zonálnych delegátov možno označiť za komplexnú trojičnú úlohu. Sú povolaní ante omnia, čiže predovšetkým udržiavať medzi sebou živú a stálu jednotu a neustále zbližovať rôzne zložky zóny, pričom treba zachovávať potrebné a posvetné rozdiely, do ktorých je dielo v zóne rozdelené. Autorita delegátov pre zónu, ktorú vykonávajú v závislosti od prezidentky, ktorú v zóne zastupujú, je zameraná na vzťahy jednoty medzi zónou a centrom diela i v samotnej zóne, kde zabezpečujú, aby každá činnosť a každý vzťah bol založený na čo najprísnejšej jednote. V článku 118 základných stanov sa potom uvádza nie celkom úplným spôsobom zoznam úloh delegátov, ktorých spoločným menovateľom je opäť jednota medzi oboma delegátmi, od ktorej musí všetko vychádzať a ku ktorej musí všetko smerovať. Pri plnení svojho poslania majú delegáti pre zónu po 2 rady, jednu mužskú a jednu ženskú, a druhú zmiešanú. Obe majú poradnú a výkonnú funkciu. Sú zastupiteľné v rozhodovacích procesoch, pretože sú výrazom spoločenstva a služby. Zabezpečujú, že každé rozhodnutie sa prijíma po evanjeliovom načúvaní a otvorenosti podľa vzoru trojičných vzťahov medzi jednotlivými zložkami diela v zóne. Chiara vo svojom denníku z júna 1997 hovorí: Našou prvou povinnosťou je toto: stúpať po svahu Božej vôle zavesený do lana, pretože pre nás neexistuje žiadna Božia vôľa, ak nie je vyjadrená v dušiach, ktoré sú zjednotené so všetkými ostatnými. Majme to na zreteli najmä v praxi, ako pevný bod, ako našu prvú prirodzenú povinnosť. Všetko ostatné nasleduje až potom. Potiaľ Chiara.
Na záver 5. časti vás pozývam, aby ste si prečítali články 127 a 128, ktoré sa týkajú zhromaždenia zóny, veľmi dôležitého orgánu zóny, ktorý umožňuje účasť členov diela na generálnom zhromaždení. Ďakujeme, Rafael, ale členov Márínho diela je veľmi veľa a patria do rôznych realít, ako sme už povedali. Ako dokážu stanoviť zachovať špecifickosť každého z nich a zároveň posilniť dielo ako jeden ľud, jednu rodinu? Článok 129 základných stanov hovorí, že Márino dielo, čiže hnutie Focolare, má špecifické sekcie a vetvy, do ktorých patria osoby diela podľa svojich odlišných povolaní. Preto je možné patriť do hnutia Focolare rôznou formou. Podľa úrovne prilnutia každého človeka k životu charizmy jednoty a podľa záväzku šíriť ju vo vlastnom životnom prostredí. Patriť do Márínho diela znamená odpovedať na Božie povolanie, žiť spiritualitu v danej konkrétnej vetve, ktorá obsahuje rôzne záväzky podľa konkrétneho povolania, na ktoré sa treba pripraviť osobne i na základe rozlišovania so zodpovednými. Predstavme si veľký spevácky zbor, v ktorom má každá vokálna sekcia, soprány, alty, tenory, basy, svoje vlastné sfarbenie a melódiu a spolu vytvárajú dokonalú harmóniu. Takto každá sekcia, každá vetva a časti diela prispievajú svojou špecifickosťou k jednote celku. Je to obraz, ktorý evokuje srdečnosť, prijatie a zdieľanie. Jednoducho, nie sme len organizácia, ale komunita ľudí, ktorých spája spoločný ideál. Sme ako mozaika, kde každý kamienok má zásadný význam pre krásu celku. Sekcie focolárínov a focolárínok sú nosnými piliermi diela v dôsledku svojho úplného odovzdania sa Bohu. Focolare sú teda na danom území miesta, kde sa spiritualita žije trvalo focolárínmi spoločného života s focolárínmi žijúcimi v manželstve, a to 24 hodín denne ako zasvetené osoby, ktoré udržiavajú Ježišovu prítomnosť medzi nimi, garantmi autenticity všetkého, čo sa robí pre vyžarovanie charizmy. Garanti dell'autenticità di tutto ciò che si fa per irradiare carisma. Vetvy sú zase ramená diela uprostred sveta. Tvoria ich ľudia zo všetkých spoločenských a kultúrnych vrstiev a chcú byť v rôznych oblastiach života svedkami toho, že môžeme žiť pre zjednotený svet, ak sa pozeráme na naše rozdiely ako na bohatstvo. Ako na dary, ktoré si navzájom ponúkame pre stále harmonickejšie spolužitie. Každá časť, každá vetva, každé hnutie je zamerané na tento cieľ, aby všetci boli jedno. Obe sekcie diela a vetvy závisia od prezidentky podľa stanov a príslušných pravidiel a riadia sa jej rozhodnutiami a smernicami týkajúcimi sa života diela. Hnutia sú zase skupiny ľudí, ktorí zdieľajú povahu, ciele a spiritualitu diela podľa svojich vlastných charakteristík a prispievajú k jeho životu prostredníctvom rozsiahlých aktivít. Hnutia sú ako určité kanály, ktorými charizma jednoty prenika do konkrétnych oblastí spoločnosti. Napríklad ako keď hnutie Nové rodiny organizuje kurz pre manželské páry v kríze, prináša tým charizmu jednoty do konkrétnych ťažkých situácií. Štruktúra a zloženie diela sú odrazom jeho bohatstva a rozmanitosti, ale aj jeho hlbokej jednoty. Keď pochopíme, ako sme organizovaní, môžeme lepšie žiť svoje povolanie a prispieť k uskutočneniu Chiarinho sna, ktorým nie je nič iné ako Ježišova modlitba pred odchodom z tohto sveta. Zopakujem ju ešte raz, aby všetci boli jedno.
Ďakujeme, Rafael, že si nám ukázal, ako je každý z nás protagonistom pri budovaní Máriinho diela. Veľmi sa mi páčilo, keď si povedal, že každá zóna nie je kúskom diela, ale je to celé dielo. Napadlo mi, že podobne možno každý z nás je povolaný byť ani nie tak predstaviteľom svojej jednotlivej vetvy alebo zóny, ale živou prítomnosťou celého diela, práve prostredníctvom svojej špecifickej príslušnosti k nemu a na mieste, kde žije. No a teraz sa presunieme na iný kontinent. Pôjdeme do Európy, presnejšie do Nemecka, krajiny, kde bol dialog medzi rôznymi cirkvami a cirkevnými spoločenstvami vždy živý. S Elfriede Glaubicovou sa pozrieme práve na tú časť stanov, kde sa hovorí o vzťahu medzi rôznymi spoločenstvami, rôznymi cirkvami a tiež s ľuďmi bez náboženského presvedčenia. Elfriede žije vo Focolare v Solingene, je doktorkou kanonického práva a diecéznou sudkyňou Metropolitného súdu Kolínskej arcidiecézy, je členkou komisie pre revíziu stanov diela. Elfriede, medzi rôznymi bohatstvami a rozmanitosťami, ktoré sme práve počuli vo dvoch príspevkoch, je aj ekumenický a medzináboženský dialog. Aký priestor majú v našich stanovách, ktoré schválila katolícka cirkev? Mala by som vám predstaviť poslednú časť stanov, ktoré sa zdajú byť prílohou, ale obsahujú hlboké osobitosti, pretože sa týkajú dialógov, ktoré v diele rozvíjame. Sú to časti 7, 8, 9 a 10. Dovoľte mi, aby som sa najprv venovala časti 7, 8 a 9 našich stanov a nakoniec vysvetlila 10. časť. Časti 8 a 9 obsahujú v tejto súvislosti len jeden článok. Zatiaľ čo časť 7 obsahuje 5 článkov týkajúcich sa kresťanov nepokrstených v katolíckej cirkvi, ktorí ale patria do diela. Tieto normy v poslednej časti stanov možno chápať len v kontexte celých stanov. Už v prvom článku totiž čítame, že stanovy obsahujú normy života pre všetky osoby patriace do diela a zohľadňujú rôzne možnosti ich príslušnosti. Tieto normy sú odlišné pre katolíkov, pre nekatolíckych kresťanov, pre vyznávačov iných náboženstiev a pre osoby bez náboženského presvedčenia. A už tam sa odkazuje na 7. až 9. časť. Článok 2 opisuje rozmanitosť zloženia Máriinho diela, jeho univerzálne rozšírenie, jeho vzťahy s kresťanmi iných cirkví a cirkevnými spoločenstvami, s ľuďmi rôznych vierovyznaní, alebo aj s ľuďmi bez náboženského presvedčenia. Táto rozmanitosť členstva a mnohorakosť dialogov v samotnom hnutí, v cirkvi a vo svete sú typickými znakmi cirkevného hnutia. Keď 19. augusta 1984 pápež Jan Pavol II navštívil centrum Mariapoli v Rocca di Papa, povedal, že Máriino dielo so všetkými svojimi dialógmi má črty fyziognómiu cirkvi, ako ju vyjadrujú dokumenty druhého Vatikánskeho koncilu. Tam je opísané, ako katolícka cirkev tieto dialógy žije. Poznáme dogmatickú konštitúciu o cirkvi, Lumen Gentium, dekrét o ekumenizme, Unitatis Redintegratio, dekrét o náboženskej slobode, Dignitas Humanae. Všetky tieto dokumenty sú dôležité pre náš život a pre náš dialóg s druhými.
Tieto 4 dialógy vedieme v katolíckej cirkvi spolu s členmi iných cirkví a cirkevných spoločenstiev, s vyznávačmi iných náboženstiev a s ľuďmi rôznych vierovyznaní a presvedčení. Ako je to vyjadrené v 2. kapitole 1. časti, v článku číslo 6, ktorý pojednáva o špecifickom cieli diela. Citujem. Na základe toho sa dielo usiluje pracovať pre stále hlbšiu jednotu medzi jednotlivými veriacimi katolíkmi. Vytvárať s kresťanmi patriacimi do iných cirkví a cirkevných spoločenstiev vzťahy bratského spoločenstva. Dielo sa okrem toho zameriava na dosahovanie čo najhlbšej jednoty v Bohu medzi všetkými veriacimi spoločným žitím zlatého pravidla, dialógom a činnosťou spoločného záujmu s osobami iných náboženstiev. A milovať a viesť dialóg na základe čo najplnšieho rešpektu nenáboženského presvedčenia osôb, ktoré žijú podľa veľkých humánno-kresťanských hodnôt, sociálnej spravodlivosti, slobody, solidarity, mieru. A ďalej, viesť dialóg s kultúrou a rôznymi oblastiami ľudského života. Z tohto špecifického cieľa možno vyčítať veľkosť charizmy jednoty, ktorú dal Boh Chiare pre cirkev a svet, a ktorá je navždy opísaná v stanovách. Mohla by si nám povedať viac o 7. časti, ktorá sa týka členov iných cirkví a cirkevných spoločenstiev a ekumenizmu? Áno, pozrime sa na 7. časť, ktorá nesie dlhý názov. Línie týkajúce sa správania osôb iných cirkví a cirkevných spoločenstiev, príslušníkov Máriinho diela, čiže hnutia Focolare. Pre mňa prvá časť tohto názvu neznie veľmi príjemne, pretože hovorí o líniách správania sa voči osobám z iných cirkví a cirkevných spoločenstiev. Môže to dokonca vzbudzovať dojem, že katolíci musia zaujať určitý postoj voči našim nekatolíkom. V dôsledku toho sa zdá, že naši ľudia z rôznych cirkví nie sú integrovaní do diela. Ale druhá časť názvu obsahuje jasné potvrdenie, že osoby z iných cirkví a cirkevných spoločenstiev patria do diela a sú jeho súčasťou. Je to skutočnosť, ktorú prežívame v našich Focolare, v jadrách a všetkých rôznych povolaniach a vetvách diela. Táto skutočnosť je životom a je vyjadrená už v článku 1 stanov. Čítame v ňom. Kresťania iných cirkví a cirkevných spoločenstiev žijú spiritualitu do takej miery, do akej to rozdiely v kresťanskej viere a život v jednotlivých cirkvách a cirkevných spoločenstvách dovoľujú. V zátvorke sa odkazuje na článok 20, ako aj na články 141 až 145 7. časti stanov. Článok 20 v 2. odseku hovorí, že tak v stanovách, ako aj v pravidlách jednotlivých odvetví sú uvedené línie správania, normy a smernice katolíckej cirkvi, ktoré sa v súvislosti s ekumenizmom majú dodržiavať. Z histórie Kódexu kanonického práva z roku 1983 vieme, že prípravná komisia plánovala nový kánon,
ktorý by umožnil kresťanom nekatolíkom byť členmi katolíckych združení. Tento návrh však nebol prijatý do platného kódexu. Napriek tomu Chiara vo svojich spisoch, prejavoch a stretnutiach vždy potvrdzovala, že členovia iných cirkví sú členmi Márínho diela. Vždy, keď došlo k revízii stanov, Chiara spolu s Donom Forézim, Antóniom, Lionelom, Opusom a Emaus predložila mnoho návrhov a pokúsila sa túto skutočnosť vyjadriť aj právne. Žiaľ, zatiaľ sa to nepodarilo realizovať, pretože legislatíva kódexu kanonického práva to neumožňuje. Chiara si naďalej veľmi želala a jej túžbou bolo, aby sa všetci členovia iných cirkví a cirkevných spoločenstiev považovali aj právne za členov Márínho diela. No a akým spôsobom sú členmi hnutia títo naši bratia a sestry? Zatiaľ po dlhom uvažovaní sa v našich súčasných stanovách členovia iných cirkví a cirkevných spoločenstiev nazývajú pridružení. V článku 16 stanov čítame: môžu doň patriť ako pridružení. Prajú si patriť do Márínho diela alebo do jedného z jeho odvetví. A ktorých priťahuje hnutie Focolare a jeho spiritualita a majú jeho ducha. Čo znamená pojem pridružený? Znamená byť pridružený, patriť k tomu istému stádu, k tomu istému ľudu. Všetci vieme, že preklad pojmu pridružený, najmä v nemčine, angličtine i v iných jazykoch, je ťažký a nešťastný. Výraz pridružený totiž vyslovene zraňuje a bolí, pretože vyvoláva dojem, že tieto osoby nepatria úplne do diela, hoci máme a žijeme to isté povolanie. Je to práve láska k opustenému Ježišovi, ktorá vedie nás, katolíkov a tých, ktorí patria k iným cirkvám a cirkevným spoločenstvám, aby sme spoločne pracovali na uzdravení prípadnej nejednoty v rámci diela vo vlastnej cirkvi alebo cirkevnom spoločenstve a medzi všetkými kresťanmi. A na to, aby sme sa považovali za skutočné sestry a bratov v jedinej Kristovej cirkvi, celé dielo sa usiluje nadviazať vzťahy bratského spoločenstva a spoločného svedectva s kresťanmi patriacimi k iným cirkvám a cirkevným spoločenstvám s cieľom obnoviť plné a viditeľné spoločenstvo, ako hovorí článok 6b a 144. Toto všetko je súčasťou špecifického cieľa diela. V článku 141 až 144 sa tento cieľ opäť preberá a zdôrazňuje sa, že Márino dielo zavezuje seba a všetkých kresťanov patriacich do diela, aby sa zúčastňovali na realizácii ekumenických iniciatív katolíckej cirkvi a v jednote s kompetentnou katolíckou cirkevnou autoritou na tých, ktoré podporujú iné cirkvi a cirkevné spoločenstva. V článku 144 sa hovorí, že všetci kresťania, patriaci do diela, spoločne v snahe prispievať k obnoveniu plného a viditeľného spoločenstva medzi cirkvami,
To znamená obrátením srdca, svetosťou života, svedectvom vzájomnej lásky v dialógu života alebo dialógu ľudu, kongresmi rôzneho druhu, ako bol nedávno ekumenický kongres v marci v Castel Gandolfe, a k formácii a štúdiu a napokon k modlitbe, ktoré sú životodárnou prítomnosťou v cirkvách a cirkevných spoločenstvách, ku ktorým patria. Všetky tieto slova plné významu sú citátmi zo stanov. Na konci 7. časti sa nachádza článok 145, ktorý má veľký význam a dôležitosť pre konkrétny a súčasný život diela. Prečítajme si ho spoločne. Čo najvhodnejším spôsobom a za každým, keď je to potrebné, sa vyžaduje mienka členov iných cirkví a cirkevných spoločenstiev, aby sa bralo do úvahy zmýšľanie a prax ich príslušných cirkví a spoločenstiev. V tomto článku sa zdôrazňuje a vyžaduje stanovisko členov iných cirkví a cirkevných spoločenstiev, kresťanov nekatolíkov, kedykoľvek je to potrebné. To znamená, že pred prijatím rozhodnutia v danej veci treba požiadať o stanovisko našich kresťanských bratov a sestry. Ako sa táto jasná požiadavka stanov vykonáva? V prvom rade sa tak deje v zónach, v zonálnych oblastných radách. Uplatňuje sa to aj v generálnej rade diela, na ktorej zasadnutie nedávno prezidentka diela pozvala práve z tohto dôvodu 2 členov iných cirkví. V stanovách sa tiež píše, že prezidentka môže pozvať niektorých členov a spolupracovníkov na generálne zhromaždenie diela ako pozorovateľov. Článok 78. A to sa už niekoľko rokov aj robí. Okrem toho existujú aj ďalšie príklady, ktoré nie sú uvedené v stanovách a ktoré ukazujú, aké dôležité je pýtať sa na názor našich nekatolíkov, ako to napríklad bolo pri príprave slov života, pri vypracovaní tém, konzultácií pre sekcie a vetvy, dialógy, podujatia a tak ďalej. A čo stúpenci nekresťanských náboženstiev a ľudia bez náboženského presvedčenia? Vrátim sa k článku 78, kde som použila pojem spolupracovníci. Kto sú spolupracovníci v našich stanovách a ako sa v diele chápu? Článok 16 definuje. Spolupracovníci sú stúpenci iných nekresťanských náboženstiev a ľudia bez náboženského presvedčenia. Aj ich mienka sa vyžaduje za každým, keď je to potrebné pri rozhodnutiach diela, ktoré sa ich môžu nejakým spôsobom týkať. Hovorí sa v článku 146 a 147. Pre vyznávačov nekresťanských náboženstiev, článok 21, a pre ľudí bez náboženského presvedčenia, článok 22, ktorí chcú vstúpiť do diela, sú v týchto stanovách a v predpisoch odvetví stanovené osobitné pravidlá.
V článku 147 sa uvádza, ako by sme mali pristupovať k ľuďom bez náboženského presvedčenia. V tomto článku je vymenovaných toľko hodnôt, ktoré majú v dnešnom náročnom svete obrovský význam. Počúvajte. Vo vzťahoch s nimi sa má zachovať čo najväčší rešpekt ich svedomiu, pokiaľ ho osvecujú ľudské hodnoty prítomné v každom človeku. Takisto ich vzťahy s kresťanmi a nasledovníkmi rôznych náboženstiev sa majú vyznačovať rovnakou pozornosťou a rešpektom. S cieľom vydávať svedectvo o jednote ľudskej rodiny má tieto vzťahy charakterizovať aj svornosť a bratstvo veriacich a neveriacich pre dobro ľudstva. To sa uskutočňuje spoločnými akciami solidarity v prospech jednotlivcov a národov trpiacich akýmkoľvek druhom chudoby, nespravodlivosti, vojny, zneužívania a choroby. Tento článok sa mi veľmi páči, je krásny, pretože opisuje všetko, čo často chýba dnešnej spoločnosti. A čo môžeme dať ľudstvu tým, že budeme žiť podľa ideálu. Posledný odsek článku 147, týkajúci sa osôb bez náboženského presvedčenia, hovorí: Dielo sa má vo všetkých týchto vzťahoch podriaďovať normám živého magistéria katolíckej cirkvi. To ukazuje, ako sa tento dialog žije v jednote s cirkvou a tento článok pôsobí ako mostík k poslednej časti stanov. Áno, zostáva nám 10. časť. Ale prečo v ďalšej kapitole sa opäť píše o vzťahu k cirkevným autoritám? Aby sme to pochopili, musíme aj v 10. časti otvoriť oblúk od začiatku stanov až po ich koniec, po posledné články. Už bolo povedané, že dielo je súkromné združenie s právnou subjektivitou v súlade s kánonmi 298 až 311 a 321 až 329 Kódexu kanonického práva, zriadené podľa noriem katolíckej cirkvi, a že tieto základné stanovy sú schválené Svetou stolicou. Takto hovorí článok číslo 1. Katolícka cirkev nás uznala a má voči nášmu hnutiu úlohu podporovať, starať sa a zachovávať kiarinu charizmu. Poznáme kiarinu lásku k cirkvi, že aj v čase skúšok sa vždy prispôsobovala smerniciam katolíckej cirkvi, magistériu pápeža a biskupov. Napísala mnoho správ o špecifickom cieli diela. Preto nás stanoví v 10. časti vyzývajú a žiadajú, aby sme boli v živom kontakte s príslušnými cirkevnými autoritami. Centrum diela sleduje a stará sa o vzťahy so Svetou stolicou. To znamená v prvom rade s pápežom, s dikastériom pre rodinu, laikov a život a podľa potreby s ďalšími dikastériami, ako je dikastérium pre jednotu kresťanov alebo biskupov a podobne. Je na prezidentke, aby zastupovala a starala sa o vzťahy so Svetou stolicou podľa článkov 148 a 149. Je
napísané, kto sa stará o tieto vzťahy so Svetou stolicou, článok 150a, alebo diecézami, článok 151, a ako sa s nimi spolupracuje. Sú to prezidentka, centrum diela, delegáti diela pre zóny, ktorí udržiavajú tieto živé vzťahy s príslušnými cirkevnými autoritami. V záverečnej poznámke stanov je stručne opísaná história jednotlivých etáp schvaľovania Márinho diela, ktorú Lucia Abinente predstavila v 3. prednáške UPM. Ďakujeme ti, Elfriede, že si nám ukázala na otvorenú náruč diela, aby prijalo každého, aby žilo preto, aby všetci boli jedno, avšak bez toho, aby zakrývalo živé rany a kroky vpred, ktoré musíme ešte urobiť. No skôr, ako sa rozlúčime, chceli by sme našich 3 hostí požiadať o posledný krátky vstup. Začníme s Chris. Čo by si nám chcela zaželať do budúcnosti? Na záver tohto formačného kurzu dúfam, že sa budeme môcť pozrieť inými očami na poslanie, ktoré máme v diele a opýtať sa sami seba, či sa to, čo je napísané v stanovách, vteľuje tam, kde žijeme. Ak je odpoveď kladná, znamená to, že charizma je naďalej živá, že odpovedáme na naše povolanie. Ako sme videli, stanovy svedčia o božskej skutočnosti, ktorú musíme všetci pochopiť a žiť v priestore a čase. A na záver chcem všetkých pozvať. Čítajme stanovy s úplnou otvorenosťou, aby sme ich mohli vteľovať a pochopiť charizmatický aspekt aj v tých častiach, ktoré sú rigorózne právnické. Prajem si, aby sme prostredníctvom stanov dokázali vnímať našu zložitosť, rozmanitosť i krásu ako osobitný dar od Boha. Bolo by krásne čítať ich spoločne v skupinách a prosiť Boha o múdrosť, aby sme chápali dielo Márino nielen na organizačnej či inštitucionálnej úrovni, ale aj v jeho zámere s ním. Aby sme radosne uskutočňovali naše poslanie v miestnych komunitách a predovšetkým náš osobný záväzok pre Ut Omnes. A ty, Rafael, čo povieš na záver? Na záver uvediem slova Chiary Lubichovej, ktorá na otázku, prečo neúnavne číta a medituje stanovy, odpovedala. Robím to z 2 dôvodov. Poprvé preto, že je v nich prorocký Duch Svätý. Po druhé, to robím preto, že raz v nebeskom Mariapoli chcem vidieť všetkých, ako čítajú stanovy a pravidlá. Takto hovorila Chiara. Nezabúdajme, že stanovy sú cenným nástrojom, ale je to len láska a jednota, ktoré musia viesť naše konanie, vrátane čítania stanov. Pripomínam predpoklad každého pravidla. Položme si otázku. Ako môžem vo svojej každodennej realite prispieť k tejto veľkej rodine? Možno tým, že budem žiť svoju konkrétnu úlohu s väčším vedomím, možno tým, že budem prehlbovať svoje vedomosti o stanovách, možno tým, že budem zdieľať s ostatnými túto víziu jednoty v rozmanitosti. Ďakujem. Elfriede, ukončíme s tebou. Povedz nám posledné slovo. Podľa môjho názoru sa naozaj oplatí prečítať si stanovy, aby sme lepšie poznali toto dielo, tak ako ho uznala katolícka cirkev, a aby sme poznali i veľkosť charizmy a jej účinnosť, ktorú dnes vyžaruje v cirkvi a vo svete. Ďakujeme vám všetkým. Ešte raz ďakujeme Chris, Elfriede a Rafaelovi, že nás prevádzali touto poslednou lekciou. Ďakujeme vám všetkým za účasť na tomto kurze a ďakujeme aj tým, ktorí prispeli na jeho náklady. Ako vždy, radi by sme vám pripomenuli, aby ste nám poslali svoje názory a otázky, aby sme na ne mohli odpovedať do 1 mesiaca v našej rubrike Dialogando na webovej stránke Università Popolare
focolare.mariana.org. Všetko nám môžete posielať aj na náš mail upm@focolare.org. Potom na stránke nájdete otázky pre skupinové rozhovory, ktoré budete môcť robiť vo svojich zonetách. A nakoniec bolo by pre nás veľmi užitočné mať od vás spätnú väzbu, preto sme pre vás pripravili krátky dotazník, na ktorý vás prosíme odpovedať. Link nájdeme v komentároch na YouTube a na našej webovej stránke. Takže vám všetkým veľmi pekne ďakujeme, ostáva nám už len sa rozlúčiť a uvidíme sa na ďalšom kurze UPM. Dovidenia. Ciao. Ciao.